Dobré ráno, ahojte. Nemám ešte strojček. Tak ja už bez toho strojčeka neviem ani rozprávať normálne. Dnes máme meet and greet. Cítim sa ako pred prvým rande. Dávam sa dokopy, už som si urobila základ, obočie mám hotové. Vlasy som si natáčala včera, takže to bude len nejaký rýchly refresh. A idem si robiť tiene a už zase na vás myslím, vravím si, toto som mohla aj do videa povedať. Pozrite sa, aká je rozbitá už táto stará paleta od Dior. Ale je to moja milovaná paleta, milujem tie tiene, proste fungujú pre moje oči, vždycky proste pekne vyzerajú tie tiene, keď si ich s nimi spravím. Len už tento neprežil, tento bol úplne najlepší, taký najsvetlejší, ale aj tieto ostatné mám veľmi rada. Tento zlatý asi najmenej, ale tieto metalické, keď chcete, oni sú až také krémové, oni... milujem, dobre. Saint Couleur Palette Fard a Paupier. Grand Ball 5-3-9. Takže dneska máme meet and greet, ešte predtým idem voliť, takže všetko dneska potrebujem stihnúť. A ahojte, ako sa máte? Dlho teraz nebol vlog, kvôli tomu, že boli sviatky, potom ja som sa necítila dobre, ale už dnes nabiehame znova do nejakého režimu. Ja sa strašne teším na stretnutie s vami, aj na to samotné maľovanie, lebo veľmi dlho som sa nevenovala nejakej takej umeleckej aktivite. Mám nachystaný veľmi pekný outfit, ten vám tiež potom chcem ukázať. Idem sa doličiť, lebo toho času až tak veľa zase nemám, aby som mohla rozprávať cez všetko, čo budem robiť. A to som nedávno som vám točila také moje denné ličenie. Možno trošku by som pridala teraz tým, že máme špeciálnu udalosť, že sa budeme asi aj veľa fotiť a točiť, tak asi dám trošku väčšiu intenzitu na všetko, čo robím, ale ináč to budú moje klasické nude tiene. Dobrá pleťovka, lebo myslím, že dostane to zabrať, takže idem v takom štýle, akom som liečievala nevesty, takže musí to vydržať celý deň. Ináč taký tip. Osvedčil sa mi veľmi táto Evie 50-ka na tvár. Hlavne čo sa týka toho gripu a toho, že je to geniálna báza pod make-up. Lebo na ňu tak krásne sa chytí ten make-up, že všetko potom veľmi pekne sa kĺže a drží. Môžem ju nechať aj prelinkovanú dole v popise. A na oči, toto keď uvidíte, tak Original Gangster produkt. Storočný Urban Decay Primer Potion. Stále je to môj milovaný primer podočné tiene. Proste ja som nenašla nič, čo by toto tromflo. Takto ako mám tie tiene, tak si ich aj večer odličím s týmto primerom. Takže primere sú základ. Primere, ja neviem, ako sa to skloňuje. Primery? Asi primery. A potom samozrejme ešte aj dobrý púder. Taký, ktorý zafixuje, ale nepohne sa to preč a neostane všetko matné, lebo to už teraz nechceme v roku 2024, aby bola pleť úplne matná. Takže tento Kosas Breezy Cloud Set je presne taký puder v peknej, takej naturálnej farbe. Tento Breezy odtieň je ideálny pre moju pleť, trošku s takým nádychom jemne do žlta, lebo ja mám niekedy taký žltkastý podtón. Pekne fixuje. Ale vidíte, že ten jemný lesk na tej pleti ostane. Hotovo! Outfit vám idem rýchlo ukázať a musíme sa presúvať, aby som všetko postihala. Toto je môj outfit, je to takýto ružový kostým z And Other Stories. K tomu som dala, pohodlie vyhralo, takže nakoniec som dala nižší podpätok. Len také jednoduché biele tričko s lodičkovým výstrihom pod to a moje jemné doplnky. Dúfam, že tam budeme mať dostupných dosť zásterok, pretože tento kostým si nechcem ofrkať farbami, ale myslím, že by tam mali byť zásterky, takže opatrne a hlavne, čo je dôležité, budete tam vy, takže kto vie, či vôbec ja popri tom stihnem maľovať, lebo vy ma poznáte, ale tento meet and greet má byť o tom, aby som aj ja spoznala vás, takže na to sa tam teším úplne najviac. Dobre, balím rýchlo veľkú tašku, beriem aj foťák, beriem ešte nejaký náhradný make-up, nejaké veci, rúže, púdre a parfémik a presúvame sa do Paint People. I need you, oh God. Don't
Máme po meetupe. Ach ja, ja som úplne... Wow, toto budem dlho strávovať. Toto budem dlho tráviť. Musím si to uvedomiť, čo všetko pekné a krásne som nezažila, lebo to bol... To úplne predčilo všetky moje očakávania, ak som vôbec mala nejaké navstavené, ale... Wow, boli ste úžasné, strašne milé, láskavé a nesmierne si vás cením, vážim. Za čo tu mám vedľa seba? Tuto mám môj výtvor a tuto mám krásne kytičky, veci, darčeky od vás. No, ste úžasné. Ďakujem zo srdca. Fakt akože, wow. Ahojte, krásnu nedeľu vám prajem. Potrebujem trošku poobedný taký pick me up. Ako sa to povie po slovensky? Povzbudenie? Také poobedné povzbudenie, takže si robím espresso tonic. Dala som si sem čistú kávu. A idem si tam dať kocku ľadu. Kockovač na tie asi najväčšie kocky ľadu, ktoré ľudstvo kedy videlo. Wow. To je super. Ale keď som tam dala tú kocku, tak je to už plný pohár, takže musím trochu toho espresso dobrať. Ako to pukoce. Ty si už mal niekedy espresso tonik? Chalani tu papajú pri stole práve. Ak budete počuť láskanie, tak to sme my. Tak to sú moji chlapci. Uvidíme. Zatiaľ som to mala len v meste, v reštauráciách, doma som si to urobila teraz prvýkrát. Dobre to je. No. Je to ako espresso tonic. Je to ako Moscow Mule. Je to zaujímavé, je to taká horkastá chuť, ale hodilo by sa tam možno niečo také... Ešte tu mám aj citrón, skúsim tam dať citrón. Chceš ochutnať? Dobre, a kávičku by sme už vybavenú mali. Teraz je čas doplniť ešte aj naše vitamíny, ktoré v poslednom čase ako rodina užívame. Sú to Pure Rituals lipozomálne výživové doplnky. Čo sú to lipozomálne vitamíny? Je to pre mnohých určite známa vec. Pre tých, ktorí to prvýkrát počujete, sú to vitamíny, ktoré sú pre telo oveľa lepšie vstrebateľnejšie ako bežne dostupné výživové doplnky v lekárniach. Je to proste vodička. Je to vodička, ktorú si musíte po otvorení držať v chladničke. Nie je to najväčší gastronomický zážitok. Ja som teda vyberala jeden pre decka, Kids Beta Glucan. Je to mix vitamínov na podporu imunity. A druhý si vyberal môj drahý manžel. Už veľmi dlho chcel... Prečo si vlastne chcel ashwagandu brať? Kde si ho nepočul prvý raz? Biznis časopise. Aha. Kde sa rozpráva o tom, ako byť mentálne fit. Alebo časopis pre ľudí na Wall Street. Časopis pre ľudí na Wall Street. Takže niečo k psychickej odolnosti, ale podľa mňa ashwagandu potrebuje každá matka. Aby proste mala tú trpezlivosť možno o 1-2 stupienky vyššie. Nie? Určite. Mám pracovný deň, pracovný pondelok. Plány sú veľké, ale vlasy som si už nestihla včera umyť, takže dnes to zachráni suchý šampón trošku. Poznáme. A za chvíľočku sa musím presunúť na moje prvé stretnutie v dnešnom dni. Dnes mám teda pracovný program,
plný stretnutí, ale budem aj v Kubikone. A tam je jeden obchod s nábytkom, do ktorého by som sa chcela ísť pozrieť, trošku načerpať inšpiráciu, možno vymyslieť nejaké veci alebo nejaké kúsky, ktoré by mohli ísť aj k nám do bytu. Ešte náušnice by sa mi hodili. Zlomil sa mi tento necht úplne, že takto do roviny, lebo niekedy ja tie nechty už používam ako také nástroje, čo by ste nemali, ale stalo sa. Takže skúsim sa ozvať do salónu, či náhodou by ma nevzali iba na nejakú výplň alebo na nejaký, lebo toto je len gel lak, to sú moje nechty. Ináč všetkým sa vám páčila táto farba v minulom videu, teda všetkým. Pár ľudí mi ju komentovalo, že je veľmi pekná. Aj mne sa veľmi páči, je to taká fialová, taká jarná pastelka, ale teda toto sa mi tu zlomilo, takže chcela by som sa zastaviť ešte na rýchly nejaké spevnenie a potom musím ísť za Maťkom do kancelárie. Mám tu moju smoothie šrekovskú, ktorú ste videli, že som si ráno robila. Je to výborný spôsob pre mňa, ako dostať do seba vitamíny, ako dostať do seba aj tú chlorelu a ten prášok zelený, ktorý ste videli. A hlavne som zaradila ashwagandu, lipozomálne vitamíny od Pure Rituals. Chcem vám ich predstaviť v krátkosti, pretože je to úplná revolúcia vo vitamínoch. Sú lipozomálne, znamená, že vitamín je obalený v tuku, tak úplne akože laicky povedané, aby prežil trávenie a aby sa mohol vstrebať plnohodnotne. Takže bežné výživové doplnky, ktoré sú v tabletkovej forme, sa vstrebujú tak priemerne 5 až 20% z nich sa vám vstrebe. V lipozomálnej forme je to až 90% vitamínov. Tieto lipozomálne vitamíny od Pure Rituals treba riediť. Takže dáte si 2 čajové lyžičky do džúsu, do ranného čaju, do vody a ste pripravení zdolať svet ráno. Majú vynikajúce aj na podporu imunity. Teraz je to v rámci spolupráce, na ktorú ma oslovili, ale ja už v minulosti som si ich sama kupovala a užívala. Aj deťom kupovala som nátankovitú opicu, hbitý jak opice sa to myslím volá, a riedila som mu to do džúsiku. Vždy to pri deckách musíte trošku oklamať nejakým sladkým džúsom, ale keď si to zamiešate či už takto do smoothie alebo do nejakej jogurtovej misky alebo do toho ranného džúsu, tak úplne v pohode sa to dá vypiť, vôbec to tam nejak necítim. Pozerám tu na stránke, že majú nielen vitamíny, ale aj multivitamíny, minerály a stopové prvky, antioxidanty a aj kolagén lipozomálny. Takže naozaj je to veľmi široký výber. Vyrába sa to na Slovensku, predávajú to Česi. Dokonca tu vidím, že majú aj železo, C-čko, B9, B12. To by som si možno na budúce s tým železom vyskúšala, lebo ja som chronicky nízke železo mám, takže toto je určite v mojom hľadačiku. Kvalitné výživové doplnky sú naozaj must asi už v dnešnej dobe pre každého z nás. Ak máte stresujúcu prácu, ale aj pre všetky matky na materskej, tá ashwagandha, ako keby vám trošku zväčší váš pohár trpezlivosti. Tak to vnímam ja, tie účinky ashwagandhy na sebe. Určite vám nechávam prelinkované Pure Rituals dole pod videom. Bude mať na ne aj nejakú zľavu, takže tu vám nechávam kód v presnom znení. Moje deti, zase, nechcem povedať, že je to len kvôli Pure Rituals, ale neboli nejak extra choré. Keď to porovnám s minulým rokom, od januára do apríla, boli chorí asi, to bolo každý mesiac. Teraz sme za túto celú sezónu mali jednu chorobu. Aj sa to bojím nahlas povedať, lebo takéto veci sú proste, že to vyslovíte a potom príde hneď teplota. Ale berú Pure Rituals, takže určite tam niečo hrá do karát aj to, že tie vitamíny máme pravidelne doplňané a že fakt na to dbám, aby sme všetci tie vyživáče brali. Takže určite odporúčam, vyskúšajte, posilnite imunitu, prípadne doplňte kolagén, alebo podporte chudnutie, no je tam toho naozaj na výber celkom dosť. Link je dole pod videom. Dobre, zavodla som si dať špirálu, teraz sa dívam, že čo mám také malé oči. A nesmiem si zabudnúť nabíjačku na notebook.
Môj notebook ináč. Možno jedno z druhých videí na mojom kanáli celkovo je moje nadšenie a moja recenzia z momentu, keď som si našla mi farby strojček, tá smoothie, to si ešte budem musieť izumiť strojček. Lebo na stretnutie nemôžem ísť s takýmito zelenými zubami. Čo som hovorila? Jedno z tých prvých videí mojich je, ako som si kúpila notebook a ako som sa veľmi z neho tešila. To bola, ja neviem, či niekedy v živote ešte budem mať takú radosť z nejakej materiálnej veci, ako som mala z toho notebooku. Lebo mi otvoril dvere k YouTube, otvoril mi dvere proste k tomu, aby som si začala plniť moje sny, doslova. A ten notebook mám stále, ten istý, od roku 2016. A stále funguje, lenže naozaj už nemôžem ísť nikde bez nabíjačky. Takže tu si musím ešte zbaliť so sebou. Tam už mám v kúte, čaká moja kabelka pripravená. Vlasy asi dám do gumičky, lebo toto teda nevyzerá nádejne dneska. Taký nižší culík. OK. Idem si dopiť ašvagandu, dobaliť tašku a bežím do mesta. Ešte vám možno stihnem ukázať outfit v skutočnom Pauli Beauty duchu. A pôjdeme. Prečo? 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 Môžem sa prezliekať do keľu. OK. Človek mení, smoothie mení. Takže takéto klasické basic biele tričko. To bude nakoniec možno, že dobre aj čo. Nemusí byť vždy vyfintená, nie sú to nejaké veľmi oficiálne stretnutia, takže v pohode aj v tomto bielom tričku to zvládneme. Nohavice sú z La Mademoiselle, je to staršia kolekcia. Mám ich už asi 2-3 roky, ešte na Tanko, keď mal 1 rok, tak som si ich kúpila. Tričko je z And Other Stories, je vynikajúce. Takéto basic trička, pozrite ako pekne štepované tuto, aby ste to videli. Asi potrebujem možno ešte 1-2 aj do zásoby. Náhrdelníček malachitový, tento náramok je Laubo Jewelry. Kabelku mám zbalenú, možno tú gumičku si vymením, lebo to je teraz také, že vyzerám, že idem len do potravín. Dobre, môžeme ísť. Tak ja som už po stretnutiach a zastavila som sa teda tuto vo Flamante. Načerpávam tu inšpirácie, snažím sa vymyslieť, čo ďalej s našim bytom, čo so zariadovaním a podobne. A tu sú také krásne, také jedinečné kúsky, asi by som si nezariadila všetko do nášho bytu odtiaľto, ale niektoré veci sú tu, že taký ten kľúčový moment, keď chcete urobiť v interiéri, takže pozerám, načerpávam a inšpirujem sa. Celkovo sa mne páči asi takýto štýl zariadovania. Nie som minimalista, nie som veľmi asi contemporary, nejaký štýl, ale skôr taký ten tradičný anglický alebo taký francúzsky byt, alebo teda možno nejaký dom, no dom nie v našom prípade, ale takéto nábytky sa mi veľmi páčia. Aj táto knižnica konkrétne je veľmi pekná. Nechcem asi vidieť tú cenu. No. A tieto hojdacie kreslá sú úplný top. Tie sa mi veľmi, veľmi páčia. No uvidíme. Asi bez tých oranžových vankúšikov. Aj toto zrkadlo je svetové. To sa mi veľmi páči. Čo naň poviete? Pekné. Ono je také troška vypuklé dopredu. Také 3D. Krásne s tým stolíkom. Veľmi pekná farba dreva. To by nám možno aj šlo k podlahe. No a tieto stoličky, to je úplne môj štýl. Tuto viedenský výplet, príjemný vankúšik. Lenže neviem. Okrúhly stôl určite nebudeme mať a páči sa mi to hlavne pri okrúhlom stole, takto keď je to. A
tej našej kuchyni, neviem, či by to šlo. No povedzte mi váš názor. Ale sú strašne pekné, podľa mňa. No dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte. Deň pokročil a ja som úplne v sklze, ale to je bežná vec u mňa. Túto som zaparkovala, ale práve teraz idem si dať opraviť ten jeden zlomený necht a už potom bežím domov. Ale akože úspešný deň, som spokojná. Ale chcela som vám ukázať, práve som tu zastavila som sa cestou, keď som odchádzala z Kubikonu v takej francúzskej pekárničke a mala som už aj, stihla som si nejaký, no dobre, na obed som mala syrovo-šunkový croissant. A potom som tam uvidela túto pudingovú taštičku s čokoládou. Strašne dávno som nemala také dobré pečúko. Ňam. Úplne si pochutnávam. Ťažké ránko máme. Nechápem ako, ale Noel stále vie vytočiť z môjho mobilu Maťka. A on mu proste hocikedy volá. Ahojte, dobré ráno. Ja vyzerám šialene, lebo som si zmývala vlasy a ešte ich mám vlhké. A vyzerám ako z Lion King. Lev. Ináč vôbec neviem, či ja som vám vlastne ukázala môj finálny výtvor, ktorý sme si spolu na tom meet and greet vytvárali. Vlastne mali sme na výber z množstva farieb, ale keďže teraz ja mám takú nejakú jarnú ružovú vlnu, tak som sa rozhodla urobiť si takýto ružový fúkaný art teda s tou alkoholovou farbou. A kde tu sme dávali aj také zlaté detaily na záver, takže sa to veľmi pekne odráža. Už som si objednala aj rám a pôjde to túto do mojej beauty room, tuto na túto stenu. Tam pekne to bude zarámované, aby som to mala aj ja ako spomienku na stretnutie s vami. Takže teraz by som sa chcela pustiť trošku vytriediť len veľmi rýchlo, lebo vidíte, že mám tu pomocníkov, o ktorým už vyťahuje karty z peňaženky teraz. Chcela by som si vytriediť svetre, lebo mi zaberajú v skrini veľmi veľa miesta a vyzerá, že už ich tento rok budem potrebovať najskôr na jeseň. Mám tieto šikovné zakladače? To nie sú zakladače. Organizéry z IKEA. V nich mám letné veci. Tuto som včera večer vytriedila túto veľkú kopu do čistiarne. Sú to vlastne zimné bundy, kabáty a aj tie moje ružové nohavice, ktoré som mala na maľovaní, pretože som si ich tou farbou zašpinila. No, pozrite sa. Čo to tu máme? Tieto šaty som ani raz nemala na sebe. Vidíte to, chalani? Idete mi pomáhať. Sú také krásne čierne madejrové šaty, čo som si kúpila na odporúčanie Danielky, Dana Havana. A tak strašne sa mi páčili, áno, je to Zara, že som si ich kúpila, ale ani raz som ich nemala na sebe. Takže možno toto leto príde ich čas. Jej, da tieto šaty. Ej, ty si mi dal do koša sukňu, fešák. Ako si ju tam napchal celú? To sukňu. Pomocníci. Ahojte, dobré ráno. Chcela som naložiť umývačku, ale akurát pribehli sem dvojičky. Toto. Keď sú vedľa mňa, tak sa veľmi nedá robiť s umývačkou takmer nič, lebo vylízajú na dvierka a chcú mi pomáhať. Dnes máme na programe úplne obyčajný deň doma. Neviem, ako to spravíme dnes s obedným spánkom, alebo teda so spánkami celkovo, lebo vonku dneska bude vietor až do 60 km za hodinu. Neviem, či to počujete, ale normálne to počuť ako to strašne fučí vonka. A ešte pomedzi to aj tak nepekne mrholí. Takže dneska to vidím na domáce kočikovanie a budeme mať moc, teda že snažíme sa prežiť do večera.
Dneska sme sa nezobudili v nálade. Viem, že prišiel čas na moju ashwagandu. Neviem, či som to spomenula, ale dávkovanie je 5 ml denne. To je jedna čajová lyžička. Takže takto. To sú zvuky. To sú zvuky. Aha, odišli? Môžem ísť na tú umývačku. Rýchlo, rýchlo. S tým džusom je to úplne najlepšie. Naložiť to musíme neskôr. Chalani práve dojedli. Nebudem vám ukazovať detailne tie zábery, lebo strašne veľa ľudí toto nejakým spôsobom akože nezvláda. Keď to ukážem na YouTube alebo na Instagram, proste, že ich mám krmiť lyžičkami a že to je strašný bordel. Áno, deti sú bordel, proste to je normálna súčasť života, lenže je to strašný spúšťač, takže takto stačí. Ale čo som vám chcela povedať je, že toto sme práve dojedli. Vynikajúce pesto. Konečne som natrafila na dobré pesto, ktoré není také, nemá také vlásky v sebe, viete, z toho píniových orieškov a z toho, z tej bazálky. Niekedy to býva tie pesta také chlpaté. Ale toto je fakt výborné, takže odporúčam. Prišli mi v PR balíčku nové Cera od Mixy, takže dnes použijem pod moju UV lampu jedno z nich. Veľmi sa mi páčilo toto s C-čkom. A s C-čkom celkovo, lebo je tam aj kyselina glykolová na také rozžiarenie. Dneska už nezmôžem, ale dobre, nejakú takú skincare popri deťoch som stihla. Za chvíľočku ideme už vonka na kočík. Dala som si ešte toto SPF-ko a tento krém. Lenže sa mi vybila baterka na foťáku, takže som vám to nestihla ukázať. A prechádzam si trošku túto kozmetiku, ktorú mám. A trošku som si to tu teda triedila. Niektoré veci, ktoré už tu mám, sa mi to celkom kopí. Ale joj, pozor na pršteky. Toto je daň za moje ranné krémovanie. Toto. No a teda prechádzala som si aj nejaké kúsky, nejaké veci, ktoré som ani nemala možnosť otestovať, lebo tak skúšanie produktov je aj moja práca, takže preto ja tu mám toho celkom veľa a nie je to úplne normálne, takže to si uvedomujem. Ale vravím si, že teda keďže tu mám toho toľko a kozmetika má aj nejakú svoju záručnú dobu, tak by som vám vytvorila nejaký balíček z týchto produktov. Všetko je to neotvorené, nepoužívané a rada vám to posuniem pre tie z vás, ktoré pozeráte moje videá. Takže sa môžete zapojiť v komentári pod týmto videom. Stačí, keď tam necháte nejaký váš produkt, či už je to kozmetika, skincare alebo nejaká dekoratívka, ktorý ste si veľmi obľúbili za posledné obdobie, za posledný čas. Pár slov môžete o ňom napísať a ja potom následne z komentárov vyberiem jedného víťaza a pošlem mu balíček z týchto produktov. Bude to naozaj štedrý balíček, zapojte sa. Ešte v rámci tohto vlogu by som vám chcela ukázať novinky od La Mademoiselle, ale to musia ísť dvojičky s niekým von,
lebo momentálne sa s nimi točiť nedá. Momentálne je to veľmi náročné. Ja som strašne biela. Toto bude jeden extrémne dlhý vlog. Ale nevadí, už dávno nebol dlhý vlog, pretože vám, ako som sľúbila a spomenula už asi v minulých záberoch, mám tu momentálne novinky od Ange, takže trošku už takej jemnej letnej inšpirácie modnej mám tu vypožičané, takže nemám to tu dlho a chcem to využiť a chcem vám to teda všetko predviesť a ukázať. Ange je francúzska kolekcia, ktorú u nás kúpite výhradne len cez e-shop La Mademoiselle. Vynikajúca prémiová kvalita, nádherné kúsky a ja som úplne nadšená. Wow, pozrite sa na tento set. Kde je moja jachta? Ja už tam idem na ňu. Predstavte si, že vaša loď práve zakotvila v prístave. Vy ste sa obliekli, že idete do Saint-Tropez na malé nákupy. Tak nejak sa cítim, keď mám toto oblečené. Je to extrémne pohodlné a je to veľmi elegantné aj na leto do kancelárie alebo na stretnutia, keď fakt je teplo, ale chcete ostať šik oblečené. Takže tento set, ono tieto kostýmové veci majú vo viacerých variáciách. Toto je široká vestička, predĺžená. Toto sa dá kľudne dať aj že samé, len s nejakou braletkou. Čo sa týka kraťaskov, s nude nohavičkami by to malo byť v pohode. Je to zase taká, je to kostýmová látka. Ale veľmi sa mi páči ten širší strih s tou vestičkou. Dievčatá, veľmi výnimočne som uprosila Paťku, aby aj zľava bola. Spolu sme sa na tom zhodli. Budete mať dlhodobo odo mňa zľavu na La Mademoiselle. Wow, milujem. Napíšte mi potom, ktorý outfit sa vám najviac páčil. Dobre, takže prišla som na to, že tú kratšiu vestičku som zobrala v ružovej, takže tu vám ukážem neskôr, ale ešte tu mám aj sako. Šortky mám S-ko, všetko mám S-ko. Aj toto sačko. Veľmi ľahučké, letné, príjemné. Ó, oh, ten fit je perfektný. Wow, už mi fakt chýbajú len opálené nohy. Toto sa mi veľmi páči. A táto farba, táto krémová je úplne, že krásne. A toto zase môžete vynosiť ešte aj k šatám. Na večer, na leto, proste to je klasika. Tými šortkami je to svetové, svetové. Akože táto kolekcia je brutálna, odpadávam z nej. Ešte dokonca majú z každej farby. Majú takú béžovo-hnedú, majú modrú, tuším aj čiernu a túto bledokrémovú a ešte majú aj ružovú. A ešte som zobrala aj dlhé nohavice, pretože biele dlhé nohavice na leto, halo, úplne základná vec. Wow, tak tieto gate, nohavice, prepáčte, sú že brutálne. Toto krásne, akože nohavice, saka, La Mademoiselle, jediná cesta. Akože fakt, pozrite sa na tú kvalitu. Aj toto tričko je Ange od nich. Dala som si trošku vyššie topánky, aby mi boli dobre dĺžkovo, ale no možno kulinček, možno že tak centimeter by som ich skrátila. Wow! Krásne, čo poviete? Tieto trička sú taká pleteninka, ale taká tenká. Je to príjemné. Jejda, tak ja odpadám. Ja som odpadla z tejto novej kolekcie, fakt. Aha. Milujem modu, to je pecka. Samozrejme, môžeme to dať aj takto, že to bude úplne také voľné, pohodlné. Krásny kostým. Toto je stále tá istá farba, ako bola aj, ako je aj tá krátka vestička, dlhá vestička. A ešte aj v tej ružovej vám to chcem ukázať, pretože ste hľadali ten kostým, ktorý som mala v úvode videa na našom stretnutí. Našla som ho v takejto úplne púdrovo-ružovej. A tieto trička, aby som vám ukázala aj ďalšie farby. O, aj toto je krásne. Je takéto námornícke, ináč toto je úplne najlepšia kombinácia podľa mňa na leto, keď chcete, že také neutrálne, akože čo viac kričí dovolenka ako bielo-modré pasikavé tričko. Ale potom ešte aj v takejto nádhernej orgovanovej, aj to by bolo veľmi pekné. A potom klasika v tmavo-modrej s detailami, s gombičkami. A potom som tam ešte videla tento jeden top, že ten by som vám mohla ukázať. Trošku metalický a má také veľmi pekné rukavy. Toto si oblečiem, to vám ešte
určite ukážem. Všetko je prelinkované pod videom. OK, toto je tá ružová, pozrite sa, je to taká dusty pink, taká zaprášená ružová, veľmi pekná, taká tlmená farba, pokiaľ nie ste úplne tie Barbie typy na tú silno ružovú, ako mám ten pôvodný kostým, tak možno aj toto je cesta. Mne sa strašne páči toto, že vestička a široké kostýmové nohavice. A tie nohavice, ja z nich žasnem. Tuto vzadu je gumička, sú strašne príjemné, pohodlné. V tej bielej, malilinko, že fakt si treba dať nude nohavičky, ale v tejto ružovej je to úplne safe. Keby sa túto vzadu dala zatiahnuť, aby sa dalo urobiť toto s ňou. Už nie všetko musí byť vždy obtiahnuté, možno je to len taký môj zvyk. Wow. Chcela som vám ukázať ešte aj tento top. Tie ružové nohavice nie sú k tomu najšťastnejšia voľba. Skôr by som zvolila tieto svetlé, či už tie šortkové, alebo tie dlhé. Ale je veľmi, veľmi pekný, elegantný. Kto má rád také trošku niečo aj s takým lesklým melírovaním, tak určite tento top je dobrá voľba. A je strašne pohodlný. Extra. Ale v mojich očiach to asi vyhráva tento pásikavý. No a toto... Čo hovorí leto? Zavinovacia sukňa v mojich očiach je úplne najpohodlnejšia vec, ako v lete môžete nosiť, lebo akýkoľvek to, no, šaty a na druhom mieste je zavinovacia sukňa. Toto je taká kolekcia, pozrite sa na tú sukňu. 100% viskóza, nádherne sa klže a má taký krásny lesk. Vidíte? Nie je ani tenká. To už vidíte možno na parovačku na zemi, lebo trošku som ju naparila predtým, aby ste ju videli v plnej kráse. Veľmi pohodlne sa zavezuje. Tu je dieročka, previažete si ju pekne okolo pása. Toto je vec, ktorú si môžete zobrať aj na plavky, do rezortu, bazénu, na také príjemné prehodenie. Zároveň aj keď robím veľké pohyby, tak sa ten rozparok neotvára na miestach, kde by sa nemal. A potom ešte tu máme to. To je taký vzdušný top, lebo sú tam tie dieročky, pod tým mám len podprsenku, ale úplne v pohode by som takto išla medzi ľudí, nemám pocit, že by to nejak extrémne presvítalo. Páči sa mi takéto spojenie dvoch svetov, že jemná, hladká, saténová suknička s takým texturovaným topom, aj keď je to tón v tóne, tak to podľa mňa dodá taký zaujímavý moment k tomu outfitu. No veľmi sa mi toto páči. Idem plakať teraz, že niektoré z tých vecí musím vrátiť. Lebo chcem si nechať všetko. Wow, brutálne, babi. Utekajte na La Mademoiselle. Urobte si radosť. Tie kúsky sú naozaj vynikajúcou kvalitou. Napríklad tieto dielka, ktoré mám z La Mademoiselle, ich mám už. To vy viete, však to ste videli už v toľkých mojich videách cez 2 roky. Čo mám tieto tielka. Stále sú nádherné, milujem ich, nosím ich stále. Takže tieto kamisolky veľmi odporúčam. Samozrejme, môžete využiť aj zľavu. Tento vlog bude strašne dlhý, takže už sa musím rozlúčiť. Verím, že ste si to užili, že ste si oddychli pri tomto vlogu. Nezabudnite využiť zľavu aj na Purituals, aj na La Mademoiselle. Ja viem, že furt opakujem nejaké zľavové kódy, ale proste vy si to pýtate a chcem, aby ste aj vy z toho niečo mali, že keď nejaký produkt vám odporúčim, tak na ňom viete aspoň ušetriť. Toľko odo mňa, už sa asi lúčim, prajem vám všetko dobré, majte sa krásne, ahojte.